Takže ahojte ľudia, tu som ja Nanko Zabijak a poďme si zahrať hru Spor. Mal som jeden fail, pretože som odklikol, tak pozrite si to ešte raz. Takúto postavičku som urobil. Takže, aby som vám to vysvetlil. Toto je môj, neviem ešte ako ho budem volať. Tuto má penis, to je super. Tuto má takto ruky. Tak, a sme už tuto. Takže dáme mu. Takže, čo by sme si dali? Toto, to je docela cool. A nohy? Áno. OK, teraz ideme na nohy. Takže ja si vyberiem tieto. Jo. Tie môže dúpať. A ideme na zbranie. Takže strike. Tu bude mať, že prsia. Tu bude mať penis. Áno. Tu má takto pekne pripravené vajca. A toto. A ten úbohý penis. Ďalej. Toto bude mať, že ochránený svoj penis, že aby mu ho chránili, vidíte, bude mať ochránený penis. Takže ďalej. Trebalo trošku tak. A ja viem síce, že jak sa tá hra úplne vidíte, tu je taký aniel. Yeah. A dance party. Strippers. Dobre, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre, nebudem robiť blbosti. Takže ľudia, dáme si tu toto. Ďalej, dáme si tu kamene. OK, môžeme. Práve prišla moja mama, dúfam, že tu nepríde. Ne, ja ho ešte nemám sfarbený. Čo chceš už ísť úplnku? Takže, ukáž, aká farba by sa ti hodila, kámo. Toto, taká neviem, nejaká. To sa ti nehodí. Čo kýveš hlavou, že sa ti hodí? Nehodí sa ti. Dobre. Teraz vyžer jak čela. OK, budeš čela. Meno bude úplne tajné. Pozri ste sa tam. Počkajte, tam nič nepíšem. OK, takže meno už viete, volá sa to Penny Stripterka. OK, ideme si ťa vyskúšať. Ej, makaronu. OK, dáme si vajca. Pozrite, ako ja robím, ako ja serem. Hehehe, nebudete to. OK, čo je ten náš? Oh yeah, teraz je pasičo. Dobre, takže tu máme animácie. No ešte raz. Suck my dick. Oh yeah. Dobre, stačí. Angry.
You fucking bitch, you fucker bitch. Suck my dick, you fucker. Scared. Look at me. Taking you. Run, motherfucker. Shit. Nikto nekúkajte, nie, nikto to nemôže vidieť. Jak tam ide? Ďalej, čo tu má? Flip. Poďte so mnou. Takže... Poď, ja sa zabijem, ty hajzlu. No poď ku mne! Tu vyzerá jak žirafa. Nebudeme. Takže tu by som túto epizódu ukončil. Ak sa vám tento prvý diel ľúbil, tak nezabudnite dať like a koment, to by ma veľmi potešilo. A keď budete chcieť ešte viac takých, keď sa vám to bude veľmi páčiť, tak natočím aj druhý diel a urobíme inú postavičku. Tak zatiaľ, čaute.